Vo sviatočnú stredu 1. septembra sa zámocká kaplnka rozozvučila piesňami v podaní sopranistky Kataríny Haľkovej s klavírnym sprievodom Laurou Tománkovou. V hodinovom vystúpení Katka zaspievala niekoľko známych piesní. A zda tou najznámejšou je ária Rusalky od Antonína Dvořáka. Katka Haľková obľubuje Mozartove piesne a práve preto nesmela chýbať ani pieseň z krásnej opery, a to Figarova svadba. Okrem piesní v podaní Katky Haľkovej si návštevníci mohli vypočuť i klavírne sóla Laury Tománkovej. V závere sa kaplnkou niesol dlhý, neutíchajúci potlesk, vďaka ktorému boli pridané ďalšie dve piesne, a to Barcarola a svetovo známe O Sole Mio. Thank you.
Všetci, ktorí prišli na koncert, odchádzali plní dojmov z úžasného umeleckého zážitku a tešíme sa na ďalšie koncerty.